Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu so sériou pre YouTube, novou sériou pre YouTube a bude to Mail Monday. Táto séria bude o tom, že vy máte nejakým spôsobom trápenie alebo otázku proste, tak ju dáte do komentárov tejto sekcie. Ľudia sa budú proste vyjadrovať tým, že budú lajkovať niektoré príspevky a najviac lajkované príspevky majú veľkú šancu proste sa objaviť v ďalšom dieli. Nemajú 100% šancu, lebo nie ku všetkému sa dokážem vyjadriť, nie na všetko mám zaujímavý názor, alebo nie všetko je otázka, ktorá by sa dala rozobrať na dlhú dobu, ale jednoznačne proste bude ten ďalší diel, ktorý bude čerpať z tých otázok predchádzajúceho dielu, takže v skutočnosti toto je táto séria. Na otázku, aké máš právo vyjadrovať sa ku vzťahom alebo proste podobným veciam, keď možno v nich nemáš skúsenosti, odpoveď je veľmi jednoduchá. Ja som človek, ktorý má 25 rokov proste. Tým pádom som o dosť starší alebo o niečo starší od všetkých skoro z vás proste. Pretože moja komunita je z veľkej časti proste mladšia odo mňa. Čož je bežné, pretože to je YouTube. No a v skutočnosti tým pádom som už preskákal veci, ktoré zažívate vy práve teraz a už mám na ne vytvorené názory proste, alebo mám s nimi nejaké skúsenosti a tým pádom môžem vyformovať svoj vlastný názor proste. Ale môj názor môže byť pre vás zase nápomocný, pretože je to názor niekoho iného, niekoho, kto vás nepozná, tým pádom nesúdi proste niekoho, kto je starší, niekoho, koho príbehy môžete už poznať z toho internetu, čo som zažil proste od niekoho, koho si možno tým pádom vážite. Alebo jednoducho len vás zaujíma môj názor. Takže toto je ten dôvod, prečo ja sa budem vyjadrovať aj ku veciam, v ktorých nemám napríklad najväčšie množstvo skúseností. Názory mám právo mať. Vy ste možno tí, ktorí chcete počúvať tie názory. Takže nech sa páči. Ja už toto robím vlastne rok na kanáli mojom proste na Twitchi, ako Real Talk. Proste teraz to posúvame len na YouTube. V pozadí uvidíme vždycky nejakú hru. Nebude to vždy Overwatch, budú to rôzne hry. Proste je to len kvôli tomu, aby sme to mohli zaradiť ako gaming content, ale je to v skutočnosti Real Talk alebo talk show proste ohľadom problémov divákov, proste mladých ľudí a podobne. Ako v skutočnosti zdieliť otázku, ako sa zapojiť do tejto série? Samozrejme v komentároch dole pod videom, ale nebudem zachovávať vašu anonymitu. Proste napíšte to do komentárov dole pod toto video a bude to aj na tom videu. Pokiaľ chcete byť anonymní, musíte si vytvoriť, ja neviem, nový YouTube-ový účet a stadiaľ sa opýtať. Prečo nechcem zachovávať vašu anonymitu je hlavne z toho dôvodu, aby ľudia, ktorí vidia váš problém proste a cítia váš problém, vás mohli aj kontaktovať. Neviem, stretneme proste otázku typu som z Bošáce proste a som strašne osamelý, tak iný chalan z Bošáce ti môže napísať proste, hej, ale ja som tiež z Bošáce, poďme von. Takže chcem, aby ste dokázali aj vy sa navzájom kontaktovať, preto nebudem zachovávať vašu anonymitu a odpovedať len na samotné telo správy, preto budem ukazovať aj meno proste toho človeka, avatar toho človeka, bude to vlastne screenshot z YouTube. Z tej comment sekcie proste, ktorý bude na obrazovke počas odpovedania na danú otázku. Takže toto je v skutočnosti to, čo je táto séria. Dnes si rozoberieme len jednu jedinú vec a to je sebavedomie. Čo je sebavedomie proste, ako sa pracuje so sebavedomím, na čo je sebavedomie, na čo je sebavedomie u mužov, na čo je sebavedomie u žien, ako získať sebavedomie. Je špatné mať sebavedomie, je to dobré mať sebavedomie, to ideme rozoberať práve teraz, takže sa na to vrhnime. Takže čo je vlastne sebavedomie? Sebavedomie je vlastne vec, ktorá vám dovoluje si uvedomovať svoju vlastnú hodnotu v spoločnosti. Ale na základe toho vám to automaticky dá určitý pozitívny náhľad proste na vašu osobnosť. A pokiaľ ten pohľad na tú osobnosť tam je, tak vám to nedovolí sa podceňovať alebo jednoducho disovať sa, alebo jednoducho mať automaticky všetky tie strašne nesexy a také tie lúzerské vnímania svojej vlastnej osobnosti. Prvá vlastnosť, ktorú vám dáva sebavedomie, je obrana vašej vlastnej osobnosti. Takže pokiaľ som si vedomý svojich hodnôt, že som človek, ktorý dokázal toto, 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 toto proste a mám to ukorenené vo svojej osobnosti, keď niekto príde a začne na mňa vyťahovať moje nedostatky, napríklad, ja neviem, si tlstý, alebo proste škaredý, alebo maličký, teraz vymýšľam si veci samozrejme, čo by mohli byť proste takými dôvodmi, proste s ktorými vás napadajú, proste, ja neviem, učíš sa na hovno, si hlupák, proste smrdíš, ja neviem, si škulavý, proste krývaš, čokoľvek z týchto záležitostí na vás niekto vyberie proste a vy máte sebavedomie, tak automaticky ste si človek, ktorý si je vedomý svojej ceny vo spoločnosti a nebude si všímať svojich nedostatkov, proste nebudú ho trápiť, nebudú proste ho disovať, ničiť proste a nebudú mu zhoršovať náladu. Keď človek na vás útočí s týmito vecami, proste chce z vás získať tú reakciu toho, že vás poníži, proste toho, že vás pokorí, toho, že proste bude lepší ako vy v tú chvíľu. Pokiaľ ho získa,
to je schopné prejsť do šikanovania, pretože to bude robiť pravidelne a tým pádom nikdy vašemu sebavedomí nedovolí proste poriadne rásť, pretože vás stále disuje. Toto môže byť vytvoriť veľký problém vo vašom dospievaní, vo vašej mladosti. Takže jednoznačne sebavedomie je podstatné ho mať. Je to ochrana voči šikanovaniu, pretože pokiaľ máš sebavedomie, nebudú sa ťa dotýkať veci toho, že proste niekto si začne všímať tvoju nadváhu alebo proste tvoje nedostatky, ktoré ťa naozaj trápia. A taktiež ti to teda dovolí zareagovať proste štýlom, ktorý nie je emocionálny, ale skôr je viacej racionálny. Pokiaľ ľudia cítia z teba emócie, cítia, že máš proste určitým spôsobom ranu niekde a do tej rany proste ti budú proste sypať sol na to, aby z teba získavali ďalšie emocionálne reakcie. Pokiaľ máš sebavedomie, tak ťa to nikdy emocionálne nepohne a budeš pokračovať racionálnym štýlom proste a tým pádom obratíš tie argumenty voči nemu. On je človek, ktorý vytvára určitý konflikt s tebou, on je človek, ktorý má tým pádom špatnú náladu ešte predtým, než ste spolu začali komunikovať. On je človek, ktorý je zranená srnka proste, ktorá sa snaží tú inú srnku ešte viacej dodrbať proste na to, aby jednoducho sa cítil on dobre zo svojho štatútu proste, ktorý žije. Takže sebavedomie. Je to ochrana tvojej vlastnej osobnosti. Je to tvoja hrošia koža, ktorá ti dovolí nebyť proste v reakcii emocionálnej, ale v racionálnej a tým pádom ti dovolí vyhrať všetky možné hádky proste alebo konflikty, ktoré budeš mať. Dovolí ti odvrátiť proste fyzický kontakt, proste ako nejaké násilie proste voči tvojej osobnosti alebo podobné veci. Naopak možno ti dovolí proste v tom násilí proste mať čistú hlavu a nie emocionálnu reakciu a tým pádom byť stále strategický a vyhrať tú bitku. Je to strašne krásny nástroj proste na ochranu tvojej vlastnej osobnosti. Ďalšia vec, ktorú vám dáva sebavedomie, je ochrana pre vaše okolie. Keď ste sebavedomí a vidíte svoju kamarátku plakať niekde na schodoch a trápiť sa, tak si poviete, že OK, idem riešiť tento problém. Proste pokiaľ to sebavedomie nemáte, tak si poviete proste, a čo ja jej nemám ako pomôcť, proste čo ja by som mohol spraviť proste, ale veď to dievča má len problém, ktorý treba možno len vypočuť proste, alebo jednoducho povedať svoj vlastný názor, ktorý môže byť totálne stupidný, ale niekto sa jej venuje, niekoho to dievča zaujíma v tú chvíľu proste. Takže automaticky sebavedomie vám dovoluje robiť aj niektoré kroky, ktoré by ste nespravili ako nesebavedomý človek, ale tie kroky dokážu vašemu okoliu pomôcť proste kvitnúť. Takže ja vidím sebavedomie väčšinou ako oázu proste. To je človek, ktorý má okolie seba proste, 2 metre okolo seba proste dobrý svet, nie ten škaredý reálny svet proste, ale krajší svet proste s viacej zelenie proste, s chutnejšími jahodami, s chutnejšou zmrzlinou, so chutnejším všetkým. Takže keď ten človek si je vedomý svojich vlastných hodnôt proste, ľudia okolo neho keď sa trápia, trápia sa menej. Keď sa zabávajú, zabávajú sa viacej proste. Je to ako keby taká exponencia všetkého toho proste ku tomu krajšiemu proste vo vašom okolí. Takže sebavedomie vám dokáže chrániť vaše okolie, pretože si budete vedomí svoje hodnoty vo spoločnosti a budete si vedomí teda svojej sily proste vo vesmíre. Ináč povedané, trápi sa mi kamarátka, so mnou sa trápi menej, bezo mňa sa bude trápiť viac. Sebavedomie ti dovolí spraviť ten krok smerom k nej proste, pomôcť jej proste. Takto isto to funguje s rodičmi. Mamina sa trápi proste, ocino sa trápi, budeš tam pre nich, nebudeš si myslieť proste, že im nemáš ako pomôcť, budeš si myslieť, že im máš ako pomôcť, pretože si súčasťou ich života, ich okolím proste a tým pádom ti to dovolí vôbec spraviť ten krok k tomu, aby tvoje okolie bolo šťastnejšie a to okolie bude šťastnejšie, pretože naozaj, zamyslite sa nad tým, máte nejaký problém, niekto vám venuje čas, cítite sa z toho lepšie, rozprávate sa o svojom probléme. Nestojíte na mieste s tým, že máte problém, proste idete smerom dopredu ku riešeniu toho problému. Je jedno, či ten človek vám dá tú radu, proste on vám dá hlavne ten čas, proste že niekoho zaujímate, s niekým trávite ten čas. Sebavedomie je to, čo vám dovolí prekročiť tú hranicu proste tých slz toho človeka, proste vojsť do tej jeho zóny, do toho jeho sveta a pomôcť mu odtiaľ sa začať pohybovať niekam. Takže sebavedomie je aj vlastnosť, ktorá chráni vašich blízkych a pomáha vašim blízkym. Nie len vás, že by bránilo proste pred okolím, ale aj pomáha tým ľuďom proste sa vysporiadať s ich problémami. A posledná vec, ktorú sebavedomie dáva, je v skutočnosti sex appeal. Sebavedomie je sexy. Ja mám rád extrémne štýly príkladov, takže toto bude naozaj ten najväčší extrém ohľadom sex appealu a sebavedomia, v ktorom vám ukážem, že to je pravda. A predstavte si svoju proste vysnenú dievčinu, proste, ktorú nakladá niekto zozadu, proste ako pekne na štyroch roztiahnutá, proste a niekto ju kláti zozadu. A kláti ju zozadu momentálne týpek, ktorý si o sebe myslí, že je fajn, proste, ktorý si o sebe myslí, že je borec, ktorý si o sebe myslí, že je, neviem, vtipný, proste, že dosiahol v živote niečo. A možno to není ani pravda, proste, ale myslí si všetky tieto veci. A to dievča je do neho zamilované a tým pádom si to myslí tiež s ním.
No a teraz si predstavte, že ju kláti ten druhý chlapec proste ako a teda ten chlapec si myslí, že je úplný lúzer, myslí si, že je na obtiaž spoločnosti, myslí si, že by bolo lepšie, keby neexistoval pre svoje okolie, lebo svoje okolie len trápi. No a teraz vám dám len jednu jedinú otázku. S ktorým z tých dvoch sa cítilo to dievča dobre? A s ktorým z tých dvoch sa to dievča cítilo proste takým tým štýlom, že čo vlastne ja robím proste, ako čo som kurva, že proste dávam na nejakému typkovi, ktorý si myslí, že ne, áno, on sa mi páči proste, ale stále ako on ani nevie proste, že je pre mňa cenný. Dobre, už ste si doodpovedali proste, ktorý je pre ňu viacej sexy. No ale medzi nimi není rozdiel proste toho ich štatútu sociálneho, medzi nimi je len rozdiel toho, že jeden z nich má sebavedomie a druhý nie proste. Jeden má minimálne sebavedomie a druhý má normálne sebavedomie, proste je si vedomý svojich vlastných plusov proste a možno aj svojich mínusov a je vyrovnanou osobnosťou. Takže teraz nehovoríme o Supermanovi versus proste nejakému najväčšiemu bezdomovcovi a lúzrovi na svete, proste ako teraz hovoríme o normálnom človeku versus proste nie moc normálnom človeku, pretože nemá sebavedomie. Takže áno, ste nenormálni, keď nemáte sebavedomie, prepáčte, že som vás rovno takto urazil proste, ale je to tak, proste ste nesexy. Takže to sebavedomie vám dovolí byť vnímaný aj na základe toho vašeho sebavedomia. Ľudia sú v skutočnosti trošičku ovce v jednej záležitosti. Možno sa vám to stalo niekde na YouTube, alebo niekde v realite, alebo niekde vo vašom živote, ale zamyslite sa nad týmto konceptom. Keď niekto o sebe niečo tvrdí, potrebujete na to vždycky dôkazy, alebo vám občas stačí len, že to tvrdí. Proste som profík na to a to proste, keď vám niekto povie, pýtate sa ho rovno proste na diplomy, alebo to len tak akceptujete, že asi bude proste taký, aký hovorí. Takto isto funguje naše podvedomé vnímanie proste okolia. Pokiaľ si ten človek o sebe myslí, že je v pohode, proste my si začneme mysleť s ním, že je v pohode tiež. Pokiaľ ten človek si nemyslí, že je v pohode, my si tiež myslíme, že není v pohode tiež proste. Takže automaticky, pokiaľ máš sebavedomie, si vedomý svojich vlastných vecí, proste čo si dosiahol a svoje hodnoty v spoločnosti, automaticky ostatní ľudia ťa budú brať lepšie, ako keď si myslíš proste, že si na obtiež spoločnosti a podobné veci. Vtedy tí ľudia možno neprijmú plne tvoj názor, že si lúzer a nemal by si žiť, ale automaticky si o tebe nebudú mysleť, že si vodcovský typ a nebude tým pádom na tvojom názore až tak moc záležať. Takže pokiaľ v takomto rozpoložení proste, že si lúzer a všetko toto proste pôjdeš za tým dievčaťom, ktoré má nejaký problém a budeš jej chceť pomôcť, proste takto dievčaťa odmietne a odíde proste ako väčšinou. Takže jednoznačne sex appeal a sebavedomie idú ruka v ruke, pokiaľ si človek, ktorý má o sebe pocit proste, že je v pohode, tak to dievča si to bude tiež mysleť s tebou. A automaticky ten obchod toho vzťahu, že ja s ním spím a on so mnou chodí, je rovnocenný. Pretože naozaj väčšinou vo vzťahoch medzi mužmi a ženami to je o tom proste, že ona ti dáva sex, ty jej dávaš vzťah. Proste ženy nepotrebujú až tak sex. Ženy si ho tiež užívajú proste, ale u nich je to na tej romantickej úrovni celý ten vzťah. Proste mať vedľa seba muža, proste mať to objatie, mať tú ochranu, mať ten rozhovor proste ako a na mužovi ide väčšinou o to proste, že mať oprané, mať navarené proste a mať si s čím zatrtkať. Takže sú tam trošičku iné vnímania proste z hľadiska mužov a žien vzťahov proste. Takže vzťah je väčšinou obchod. Obchod medzi tým, že ty jej dávaš niečo. To niečo je vzťah, proste, niečo je svoja vernosť, proste, svoja oddanosť. Proste. No a popri tom tie veci musia mať určitú cenu v tvojom vlastnom vnímaní, lebo pokiaľ u teba to je zadarmo, tak ona to nechce, lebo to je zadarmo, ona chce od teba investíciu do toho vzťahu, lebo ona sa ide investovať tiež, ona sa ti ide ukázať nahá. Takže jednoznačne automaticky sex appeal, sebavedomie, ide to v ruka v ruke proste, je to podstatné dosiahnuť to sebavedomie na to, aby ste dosiahli proste to vnímanie tých žien proste ako človeka, ktorý je zaujímavý do vzťahu alebo príťažlivý. Keď už sme pochopili, čo je sebavedomie, teraz by sme si mali rozobrať, ako ho získať. Takže na to, aby ste získali sebavedomie, tú vlastnú mentalitu toho, že som niekto, kto proste v živote je prínosný pre spoločnosť, si musíte dať nejaké góly. Pokiaľ máš 15 rokov, skončil si práve základnú školu a ideš na strednú školu, proste automaticky je prirodzené, že nemáš sebavedomie. Pretože čo si dokázal? Absolvoval si základnú školu? To absolvoval každý v tejto krajine pomaly proste ako, takže čo si dokázal navyše proste, nerobil si nikdy nejaké športy, nemal si nikdy nejaké úspechy, proste automaticky nemáš si byť čoho vedomý, si prázdny človek a automaticky na tomto není nič špatné, ale je tam vždycky väčšinou ten zlý proste krok a to je to disovať sa, nič som nedokázal, proste som lúzer a podobne, proste s týmto treba prestať. Takže automaticky od dnes, pokiaľ sa ťa toto týka, proste prestan sa disovať za to, že si nič nedosiahol. Máš 15 rokov, dospelé vnímanie ešte stále
v hlave nemáš, vnímanie proste určitým spôsobom sveta a veci, ako fungujú proste a dobrá a zlá, proste máš možno rok, dva, tri, mimochodom neviem či viete, ale to irónia. Irónia proste, že niekto niečo povie, ale nemyslí to úplne vážne proste. Tu ste začali chápať iba niekedy okolo 12-13 rokov proste. Takže vy ste len 2 roky proste tak normálnejšie rozmýšľajúci človek proste. Nebolo čo moc kedy dosahovať. Je to bežné. Treba sa prestať na základe toho disovať. Si proste štenia. Nebudeme disovať štenia za to, že ešte nemá proste vlastnosti dospelého psa. Automaticky treba akceptovať, kto si. Nedosiahol si nič proste, na tom nič špatné nie je. Prvá vec, ako získaš sebavedomie, je začať si dávať góly. Pretože pokiaľ si dáš gól a dosiahneš ten gól, tak už budeš mať prvú vec, ktorá ti nepovie, že si proste prázdny mladý človek, ale povie ti, toto som dosiahol. Toto, bolo to pre mňa zaujímavé. Takže automaticky teraz si niekto z vás povie, dobre, dám si gól. OK, takže ja si dám gól, že zbalím Katku. A to je ten najhorší možný gól, že si môžeš dať. Treba si dávať góly, ktoré sú niečo znamenajúce pre tvoju osobnosť, ale taktiež sú reálne ich dosiahnuť a taktiež majú určitým spôsobom lineárnu líniu proste toho, budem sa snažiť, dosiahnem to proste a nie tú líniu, že skúsim to, keď to vyjde, tak to bude fajn, keď to nevyjde, budem sa cítiť ešte horšie. Predsa len proste získať Katku znamená, že Katka musí mať o teba záujem proste a pokiaľ ten záujem nemá, tak pôjdeš ešte nižšie proste s tým sebavedomím a tým pádom ten gól ťa ešte viacej dodrbe na ceste k tomu, čo by si chcel dosiahnuť, čože to sebavedomie. Takže automaticky góly takého toho charakteru, ktorý budem sa snažiť, dosiahnem to. Môže to byť šport, pre mňa, pre moju osobnosť, to bolo zdokonaliť angličtinu na úroveň takú, že budem môcť pozerať filmy, seriály, proste ja budem im chápať bez toho, že by som používal v nich titulky. Som dyslektik, dysgrafik, titulky sa mi čítali veľmi ťažko proste, ale vždycky som mal veľký záujem proste pozerať sa do toho, ako sa to deje vo svete, proste ako čo sa pozerá vo svete, seriály, filmy, správy, všetko možné, YouTube. Tak v skutočnosti ten gól ísť zlepšovať sa v angličtine proste bol pre mňa ten gól, ktorý mi dovolil začať si myslieť o sebe, že som fajn. Toto bolo obdobie, kedy ja som prerušil strednú školu a nemal som ešte vyhliadky na to, že by som si spravil v budúcnosti strednú školu proste externým štýlom, tak ako som si ju neskôr spravil s maturou v 21. Toto bolo, keď som mal 17,5 roka proste a mal som mentalitu toho, že ja sa v živote nezamestnám, pretože mám iba základnú školu dokončenú, proste strednú som nedokončil. V treťom ročníku na začiatku som skončil. V tomto období proste som mal nulové sebavedomie, dokonca až mínusové sebavedomie, lebo som nemal ani ten bežný štandard, ktorý malo moje okolie. Navyše som bol plný depresí z toho, že proste, ale ja mám IQ 128 a mohol by som byť šikovným proste pracovníkom pre niekoho, mohol by som byť pre niekoho prínosom proste, ale ako ho presvedčím o tom, že som kto som, keď nemám ani to, čo má bežný človek, proste, každý ma predbehne v tom rade proste, ktorý čaká na tú prácu, nikdy nebudem môcť spraviť nič zaujímavé pre nikoho. V tomto období som si dal gól zlepšovať sa v angličtine. Naučil som sa tú angličtinu, začal som sledovať filmy, proste tie filmy mi začali ukazovať napríklad názory proste z okolia amerických proste filmov, seriálov, vlogov, proste YouTube-ov a podobných vecí, nad ktorými som sa začal zamýšľať a potom som si začal všímať, že môj život vlastne je, že ja mám názory veľmi podobné vysokoškolsky vzdelaným a akceptovaným ľuďom proste, ktorí žijú vo svete a po chvíľu som si začal uvedomovať, že nezáleží na množstve vzdelania, ktoré mám ja, záleží na mojej osobnosti, ktorú mám podobnú ako tí veľmi vzdelaní ľudia proste. No a toto bol prvý gól, dosiahol som angličtinu proste na úroveň, že som dokázal v nej komunikovať a dokázal som v nej sledovať proste všetko, čo som chcel a automaticky som sa začal cítiť lepšie. Potom som si dal ďalší gól a pre mňa to bol gól naučiť sa s videami, proste strihanie videí v After Effects, proste špeciálne efekty, proste všetky tieto softvery, vždycky som chcel robiť niečo v spojitosti s videami a tvorbou, proste nech sa páči, dobrý deň proste. Práve na jednej obrazovke na mňa svieti Adobe Audition, na druhej obrazovke na mňa svieti Adobe Premiere Pro a taktiež som pred chvíľkou pracoval v Adobe After Effects. Takže asi som dosiahol svoj sen, no ale v skutočnosti toto bol môj sen proste asi keď som mal 19 až 20 rokov, proste som sa zdokonaloval v týchto veciach proste, ale to nie sú veci, na ktorých môžem povedať niekomu, že ja viem pracovať s Adobe proste, ako preto som prínosom pre spoločnosť. Nie. Vy si nemusíte dávať góly, ktoré sú v skutočnosti pre spoločnosť zaujímavé, to sú góly, ktoré sú pre vás zaujímavé. Oni môžu byť až tak primitívne, že ja neviem, chceš začať používať zubnú niť proste, tak začneš používať zubnú niť proste a po nejakom čase používania zubnej nite si povieš, wow, ja som myslel, že to nedokážem pravidelne používať, že na to furt budem zabúdať, že som neporiadny, ale ja to dosahujem a cítim sa z toho dobre.
Mojím ďalším gólom bolo začať niečo robiť, proste a neprestať. Pretože na základe toho, že som robil svoj proste After Effects, som vždycky mal nejaký projekt rozrobený a nikdy som ho nedokončil. Pretože som mal príliš veľké túžby a príliš málo odhodlania pracovať za svojimi túžbami. Takže som mal chuť si dať gól niečoho, čo bude dlhodobé. Ja som si dal gól, že začne robiť YouTube videá. A aj som začal ich robiť. A dneska točíme asi 950. Dobrý deň. Takže v skutočnosti to bol ďalší môj gól. Niečo proste, čo bude prepracovávať moju osobnosť. Moja osobnosť vždycky s niečím začala, potom skončila, proste nikdy nič nedokončila. No tak jednoducho začať robiť niečo dlhodobo proste. Nech sa páči, robím niečo dlhodobo. Ten gól tiež plním proste a tiež sa z toho dobre cítim. Taktiež gólom bolo vlastne vôbec začať točiť YouTube, taktiež gólom bolo začať robiť streamy, proste taktiež som v tom úspešný, taktiež mi to robí dobre. Takže automaticky góly začíname od tých malilinkých proste a primitívnych, ktoré vieme, že dosiahneme proste a budeme sa na nich snažiť proste a dosiahneme ich určite. Takže ja neviem, proste začneš si umývať zuby proste, alebo jednoducho sa začneš učiť angličtinu a naučíš sa pozerať filmy proste bez titulkov alebo podobne. Potom si dáme tie väčšie, tie, ktoré už nie sú až také proste ľahké dosiahnuť, to je napríklad rozbudovať svoj YouTube proste, alebo Twitch a taktiež. Je tu vec proste, že pozor na tie nemožné góly alebo góly, ktoré sú není 100% dosiahnutelné za určitým úsilím. Takže keď ja začnem robiť svoj YouTube, tak automaticky môžem mať proste 1000 videí proste a iba 3000 pozretí na videu. Ale budem sa zo seba cítiť fajn, pretože robím videá pre 3000 ľudí. Stále sa to dá vnímať z určitého pohľadu ako úspech, aj keď proste takéto hlúpe, bežné, ako povrchné myslenie proste ľudí, ktorému som sa vždycky vyhrýbal, ale bohužiaľ niekedy mu je podlahol, tak v skutočnosti takéto vnímanie môže to chápať ako neúspech. Ale stále je to úspech, robíš videá, proste máš tisíce video, proste ale pre 3000 ľudí, proste 3000 ľudí. No tak ako iní ľudia majú tisíce video, proste pre 100 000 ľudí, proste ako Gogoma, myslím, že na 1000 videí proste a skutočnosti robí to pre 1,4 milióna subscriberov proste a pre ja neviem koľko 200 000 proste pravidelných divákov. Chápeme sa. Musia to byť góly, ktoré majú stále nejakým spôsobom cestu ku úspechu určitému proste. Nesmú to byť góly, zbalím kačenku. Tak kačenku keď nezbalíš, tak si v prdeli a môžeš do toho vraziť koľkoľvek chceš práce, proste stále to není moc o práci, ale o laku proste určitým spôsobom toho, ako si sa pred ňou prezentoval, ako ťa ona vnímala, aká bola ona osobnosť proste a podobne. Takže nemožné góly, pozor na ne. Nedávajte si góly, ktoré sú nedosiahnutelné proste určitým spôsobom, pretože ich nedokážete ovplyvniť. Dávajte si tie lineárne góly. Zlepšovať sa v angličtine, naučiť sa pracovať s nejakým softverom, dosiahnuť globála v CS-ku, proste pokiaľ to je hodnota, ktorá tebe naozaj niečo znamená proste a budeš sa z toho cítiť dobre, keď do toho vrazíš to úsilie, chod za tým. Pokiaľ je to ale však taká všeobecná hodnota, chcem globála, nie kvôli tomu, že ja to chcem, ale kvôli tomu, že proste ľudia ma budú uznávať ako dobrého hráča, no tak spoiler alert proste, globály sú zo 70% neschopní a zlí hráči proste, ktorí len jednoducho majú možno dobrý aim, alebo proste sa nehali niekým vyboostiť proste, alebo jednoducho majú dobrú komunikáciu s týmom proste a strategického ducha, ale stále proste na aime sú horšie na tom ako niektorí šerifovi alebo podobne. Takže pozor, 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 pozor. Tie góly treba si pečlivo vyberať, potom každý z nich dosahovať. Dajte si tých gólov 15 a verte mi, že budete v zóne toho, že ste si vedomi, čoho ste dosiahli, pretože to boli vaše rozhodnutia, čoho ste chceli dosiahnuť, proste boli to veci, ktoré vám a vašej osobnosti nejakým spôsobom spolupracovali s ňou, proste robili jej dobre a teraz ste na tom bode, kde ste chceli byť proste a tým pádom si o sebe myslíte, že ste fajn, že to je pravda, že ste fajn, dosiahli ste svojich gólov. Posledná časť tohoto videa, ako pracovať so sebavedomím. Sebavedomie je vec, ktorá kolíše, ide hore, dole proste, niekedy v skutočnosti potrebujeme na nej zapracovať, pretože sa chystá pád toho sebavedomia, niekedy proste dokáže byť príliš vysoko a ubližovať okoliu. Sebavedomie je mechanizmus, ktorý treba vedieť zapínať a vypínať. Jednoznačne si predstavte mňa, keď idem streamovať, proste keď idem streamovať, musím mať sebavedomie v tej najsilnejšej forme. Prečo? Pretože decka na Slovensku a v Čechách nie sú plne spokojné a šťastné so svojimi životami, takže automaticky koľkokrát prídu ku vašemu streamu, proste napíšu vám, vypadáš ako hnusný islamistický kokot, proste zabij sa, skoč z okna proste, pozri sa, netrafil si tie fragy proste, prečo streamuješ, proste vypni to. Nesebavedomý človek by to vypol proste, ako, a ublížilo by mu to.
sebavědomý člověk si pově fuck you, prostě nezaujímají ma tvoje argumenty, ty zasrané malé děcko, prostě nevychované, nikdo tě nenaučil komunikovat, prostě tak já tě zabanujem, protože nevíš komunikovat a tím pádem nebudem s tebou prostě trávit čas. Automaticky vám to prostě nějakým způsobem neublíží vašemu srdíčku, prostě naopak vás to pošle do útoku ublížit jeho srdíčku, které je nějakým způsobem ublížené, protože ten komentár nie je normální. To je mod prostě maximálneho sebavedomia. No ale teraz si predstavte, že by som mal partnerku a vypol ten stream prostě a prišiel ku svojej partnerke a moja partnerka mi povedala: Víško, mohol by si skočiť s košom, prostě ja teraz varím prostě a už mi toto začína smrdeť prostě. A ja jej na to poviem: hej, čo chceš, žena, daj mi pokoj, žena, ja tu zarábam, ja som práve prišiel z práce, ja som tiež unavený, chod do prdala, daj mi pokoj. Prostě automaticky, že by som šel do útoku, prostě že já zarábám, ty si nič, ty si len prostě žena za pošporákom, prostě to by je veľmi ublížilo, prostě a to by bola nie dobrá reakcia, prostě a nebol by som dobrým človekom v tú chvíľu, keby takéto niečo spravím. Takže to je to sebavedomie, keď ho zabudnete vypnúť, keď je ublížujúce prostě ako svojemu okoliu a tým pádom treba vedieť s ním pracovať. Treba ho vedieť zapnúť v momentoch, kedy ho treba ho vedieť vypnúť v momentoch, kedy ho netreba. Prostě so svojou polovičkou nepotrebujem sebavedomie, nikto na mňa neútočí. Mám tú ženu, ktorá v skutočnosti ma má rada, prostě a nechce mi zle. Že automaticky môžem všetky defenzívne mechanizmy prostě vyhodiť z okna. Nehať ich vyvetrať na to, aby zajtra som ich mohol použiť. Takže automaticky to je prvá vec, prostě ako pracovať so sebavedomím, treba ho vedieť zapínať a vypínať prostě v určitých situáciách. Pri kamarátke, prostě partnerke alebo rodine ho občas vypnúť prostě, pretože ty nepotrebuješ sebavedomie voči svému otcovi prostě, alebo možno potrebuješ, pretože tvoj otec je alkoholik. Takže ho treba vedieť zapnúť pred otcom, ale vypnúť pred mamou prostě, alebo pred sestrou. Takže treba vedieť s ním pracovať. Taktiež sú tu ďalšie veci, napríklad strata sebavedomia môže prísť. Máš na hovno rok proste a cítiš, že ťa idú vyhodiť z práce. Potrebuješ boostnúť to sebavedomie, lebo keď ťa vyhodia z práce, no tak sa budeš cítiť ako loser. Ale v tom prípade aj tvoja priateľka bude mať doma lúzra nejaký čas proste a budeš mať lúzerské správanie, budeš vytvárať zbytočné hádky, proste budeš hašterivý, detský, debilný, trošičku taký, ako je väčšinou človek, ktorý stráti sebavedomie trochu, nie si vyrovnaná osobnosť, si nevyrovnaná osobnosť, takže si hašterivý, proste taký ako divný. Takže treba vedieť boostnúť to sebavedomie predtým, než napríklad ti spadne proste, lebo ťa vyhodia z práce, lebo ťa nehá priateľka, lebo ja neviem proste, budeš po autonehode proste a tvoje sebavedomie bolo vytvorené na gole proste začať cvičiť, proste mať lepšiu postavu a podobne a zrazu proste nemôžeš chodiť do fitka, postava začne upadať proste, nemôžeš sa poriadne hýbať, nemôžeš napríklad vôbec chodiť proste, tvoja budúcnosť sebavedomia je na hovno, lebo celé tvoje sebavedomie bolo založené na tej jednej veci proste a podobne. Tak automaticky treba vedieť pracovať s tým sebavedomím, pripravovať sa na strátu toho sebavedomia, nemať ho založené len okolo jednej veci, jedného aspektu tvojho života a to je, ja neviem, proste pohyb. Predstavte si napríklad toto. LZBMX je jeden kanál, ktorý som teraz nedávno začal sledovať. Nikdy ma nezaujímali BMXky, ale má ten chala nejaké driftové vlogy a ja mám celkom rád autá a tento človek rozprával o tom, v jednom zo svojich vlogov, proste neviem presne, ktorý to bol a to ani nenájdem, lebo som ich posledných 3-4 dňoch videl asi 15. Ale rozprával o tom proste, že prichádzajú na neho depresívne obdobia, keď proste jednoducho nemôže byť na BMX-ke. Proste jeho BMX-ka, jeho životný štýl je tam fajn, proste dobrý, vybudoval okolo toho svoj biznis. Proste tento človek miluje ten život, no ale keď nemôže ten život žiť, proste tak upadá do depresie, upadá do špatných stavov, proste ako není mu dobré. No a automaticky presne toto je to, čo vám hovorím. Keď to založíte len okolo jedného gólu, ktorý pôjdete na maximum, tak proste musíte mať aj ostatné veci proste vo svojom živote, ktoré vám dovolia proste mať ten level proste toho sebavedomia stále, pretože možno nemôžem proste ísť von a cvičiť proste v tom fitku, lebo som sa vydrbal na aute proste, ale stále môžem sedieť doma pri kompe a ja neviem skladať hudbu a robiť to proste, čo ma baví, alebo ja neviem streamovať proste, alebo ja neviem proste hrať CS-ko na globál úrovni proste, chápeme sa, viacero komplexne je vystavené proste to sebavedomie s viacerými piliermi proste, keď jeden praskne, aby tie ostatné udržali proste ťa na rovnakej výške proste, ktorej si a aby si sa dokázal ešte viac zvýšiť, keď cítiš proste, že napríklad príde ten pád stratou práce alebo podobnými záležitostiami. Takže sebavedomie je aj živý proces, s ktorým treba vedieť pracovať. Keď získate prvýkrát sebavedomie, máte tú tendenciu ísť najvyššie, čo môžete, proste, a vtedy si všimnete, že ubližujete okoliu a podobne.
tak ho potom zase zahladíte do nejakej strednej úrovne. Proste na tej strednej úrovni proste ho treba vedieť udržiavať. Ja ho neudržiavam na strednej úrovni, ja ho udržiavam na tej vysokej úrovni, pretože predsa len proste môj život je z veľkej časti proste kontakt s onlineom, proste s ľuďmi, ktorí sú v väčšej časti nespokojení, takže stále útočná atmosféra, proste ľudia, ktorí proste sa stále potrebujú striafať do mojich rán proste a do mojich nedostatkov alebo podobných vecí, tak automaticky to držím o 2 levely vyššie, než by som mal proste, čo je tá priateľná úroveň pre mňa, lebo keď vypnem stream, tak mám stále v pohode sebavedomie a necítim sa tu ako proste, že Ježiš Maria, mal by som sa zabiť. Chápeme sa, takže tak. To je asi všetko na náplň tohoto videa, proste to video je hodne, hodne dlhé proste na náš prvý talk. V budúcnosti budeme rozoberať vaše otázky, ale chcel som rozobrať tú tému, ktorá je pre mňa najviac je podstatná vám ju nejakým spôsobom zdieľnúť, takže ako rozobrali sme si to, skráťme to teraz znovu. Čo je sebavedomie? Sebavedomie môže brániť tvoje vlastné proste nedostatky pred tým, aby si sa nebol ponižovaný okolím proste v konfliktoch alebo hádkach. Môže ochraňovať tvoje okolie z hľadiska toho, že ti dá tú silu proste tomu okoliu pomáhať, pretože si vedomý proste, že si človek, ktorý ovplyvňuje svoje okolie a môže ho ovplyvňovať k lepšiemu a tak ešte dokáže spraviť riadne sexy pred tou dievčinou, ktorá by sa ti páčila, pretože si vedomý, kto si proste a ona tým pádom akceptuje to, čo si vedomý ty, pretože proste ťa chce. Že má rúžové okuliare, proste automaticky akceptuje to, čo si o sebe myslíš. A aj napriek tomu, že to nemusí byť realita dokonca. A ako získať sebavedomie? Dávajte si góly a začnite s malými, potom choďte ku väčším a dávajte pozor na tie nemožné góly. A ako pracovať so sebavedomím? No tak zapínajte ho a vypínajte ho proste pred niektorými ľuďmi v niektorých situáciách proste a podobne. Taktiež predtým, než proste cítite ten drop na tom sebavedomí, začnite na sebe pracovať, na tých veciach, čo boli vaše góly, proste začať chodiť do fitka, proste začať sa učiť angličtinu, alebo začať proste robiť YouTube, v mojom prípade Twitch, tak začnite robiť tieto veci lepšie, aby ste sa cítili lepšie, lebo príde rozchod a potom sa budete sami o sebe cítiť špatne a treba sa tým pádom fokusovať na tie veci, z ktorých sa cítite dobre. Jedna jediná vec nakoniec, ktorú som nemal proste v tomto videu ako segment, je v skutočnosti vonkajšie sebavedomie versus vnútorné sebavedomie. Sú dva typy toho sebavedomia. Vonkajšie sebavedomie je sebavedomie, ktoré získavate z vonkajších vstupov. Takže kúpiš si nový mobil, cítiš sa dobre, proste kúpiš si nové oblečenie, cítiš sa ešte lepšie, kúpiš si nové auto, cítiš sa úplne najlepšie, proste to sú ale vonkajšie sebavedomie, ktoré čerpáš z materiálnych vecí. Vnútorné sebavedomie sú práve tie vnútorné góly. O tom bolo celé toto video, ako získať sebavedomie, dávať si góly, budovať vnútorné sebavedomie. To je to najpodstatnejšie sebavedomie. To vonkajšie sebavedomie, na to potrebuješ peniaze. Buď ich máš, alebo ich nemáš, proste tým pádom buď máš sebavedomie, alebo nemáš sebavedomie. Nie. To sebavedomie môže vychádzať z duše. To je to najsilnejšie sebavedomie. To vonkajšie sebavedomie je takéto povrchné. To len povrchné dievča si bude mysleť, že si fajn kvôli tomu, že si fajn oblík. To naozajstné dievča si bude mysleť, že si fajn, pokiaľ si toho sebe myslíš sám a to sme sa tu na to celé, vlastne celý čas fokusovali. Škoda, že som zaradil túto myšlienku až na konci toho videa, proste nie niekde v strede, kde patrila, ale toto som potreboval dohovoriť. Takže to bolo všetko na toto video, otázky dole pod to video proste, že čo chcete, aby sme rozobrali v ďalšom videu. Vybereme 3 otázky na diel, diely budú tým pádom okolo 20-30 minút väčšinou asi. No a v skutočnosti tie najviac lajkované komentáre budú mať veľkú šancu byť tými komentármi, ktoré v skutočnosti sa dostanú do toho ďalšieho videa. Ďalšie video, pondelok o 10:00 večer bude nauploadované, takže si ho pozrite, pokiaľ budete mať záujem proste komunikovať o tom, čo sme tam rozoberali, proste a mať nejakú diskusiu. Okolo tej 10:00 večer pondelok máme aj Real Talk na mojom streame, takže navštívte potom aj môj stream. To je všetko na toto video, ďakujem veľmi pekne za váš čas a za vašu mladosť, proste, ktorú ste do mňa investovali 30 minút z vašej mladosti. Dúfam, že som nejakým spôsobom potenciál vaše myšlienky na zamyslenie sa proste v niektorých oblastiach, proste, a že som vás nejakým spôsobom posunul dopredu. Ak nie, bude tu aj ďalšie video, skúste aj to proste. A dovtedy sa majte. Peace.